Zadáte lesný celok a porast. Pracovníka zvolíte zo zoznamu alebo ho zadáte. Vyberiete druh ťažby. Cez trojbodku otvoríte zoznam drevín a vyberiete si, s ktorými chcete pracovať. Zvolíte drevinu, dĺžku a priemer. Po zadaní priemeru uloží kus, hodnoty sa zobrazia na spodku aplikácie, kde je možnosť výmazu posledného kusu. Tlačivo po zadaní prvého kusu sa automaticky ukladá, aby sa údaje nestratili. Môžete sa k nemu vrátiť kedykoľvek. Po zadaní všetkých kusov stiahnete dole zadávacie menu a môžete si pozrieť prehľad. Tlačidlom pokračovať prejdete do súhrnu, kde môžete vytvoriť PDF. Po vytvorení PDF je tlačivo nemeniteľné. Uložíte alebo odošlete priamo z mobilu.